Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu, na mojom kanáli Kryptoinvestor, som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zopár správach a novinkách, keďže tento market je až príliš brutálne pozitívny, všetko stúpa, altcoiny stúpajú, či už majú správy, alebo nemajú správy a tá podobnosť roku 2017 eh, rokom je až, až eh, neuveriteľná, aká je fakt, že hm, ako, ako hm, tá história sa fakt začína opakovať aj čo sa týka altcoinov, aj čo sa týka bitcoinu, aj čo sa týka sentimentu, aj čo sa týka správ. Je to až neprestaviteľné, aká podobnosť tu je. A tí, čo ste tu boli už v roku 2016, tak práve tieto všetky veci môžete vidieť, čo je fakt, že celkom pozitívna správa. Aj keď ja si myslím, že je to ešte príliš skoro, aby sme zažívali také FOMO. Ďakujem vám všetkým, ktorí ma podporujete na Patreone, ďakujem vám, ktorí ma odoberáte na YouTube, zdieľate moje videá. Uh, tí, čo ste na facebooku, nejako sa mi tam nakopili správy, uh, je to médium, ktoré nie príliš využívam. Ak sa chcete so mnou kontaktovať, najrychlejší spôsob je určite napísať mi na Discord. Ďalším je YouTube, ktorý tam sledujem skoro pravidelne, alebo teda aspoň raz, dvakrát denne sa snažím prísť na YouTube na komenty. Dobre, poďme teda na market, čo sa týka marketu. Market cap na hodnote 577 miliard, 24 hodinové volím na 129 miliardách, BTC dominancia 61%, celkovo market zažíva obrovské pozitívne čísla, čo sa týka na najväčších výťazov, tak tu máme Stellar, XRP, Dash, Horizon, Vitae, um, MT, Set, Dollar a sú to obrovské, obrovské percentá, ktoré zažívajú fakt, že veľa, veľa altcoinov a tu prichádza veľká podobnosť s rokom 2017, kedy veľa projektov nemalo žiadne, alebo teda... Ne, nemalo skoro žiadne pozitívne správy, neprichádzali žiadne nové updaty, žiadne spolupráce, nie príliš veľké spolupráce a tie koiny proste len začali pušovať a je to hlavne skôr z toho dôvodu, že zase sa objavujú také posty na Twitteri, kedy, neviem, či sú to noví ľudia alebo starší ľudia, kedy píšu, um, videl som taký screenshot, kde zase sa objavuje to, že Prečo by som kupoval bitcoin, keď je taký drahý? Nakúpim si nejaké koiny, ktoré sú lacnejšie. Veľmi zlý mindset. Myslím si, že Bitcoin nikdy nebude drahý na to, aby ste ho mohli nakúpiť. Nemusíte predsa kupovať jeden celý Bitcoin. Um, treba sa pozerať na, na to, že koľko peňazí je zainvestovaných, alebo aký je market cap toho daného coinu a hlavne teda total supply, koľko tých všetkých coinov bude vytvorených. Um, a potom si to vypočítať alebo vyrátať, že aká cena môže byť pre ten daný coin. Začínajú sa rozbiehať, alebo teda celkovo funguje a stále viac ľudí in rozpráva o tom, že začneme investovať do veľmi malých projektov lebo nám môžu spraviť tisícky percent áno, to je pravda, môžu spraviť tisícky percent, čo sa týka market capu že ten market cap im stupne na neskutočné hodnoty ale to neznamená, že zarobíte tisíc ex na tom danom kojne na tej danej cene, čiže tam tiež treba ba dávať bacha s tými danými investíciami, ja stále rozprávam, že tie najlepšie investície sú, alebo teda také najsp najstabilnejšie, najpohodovejšie investície sú na dlhodobo do tých projektov, ktoré sú prakticky v top desiatke alebo sú aspoň teda v tej top stovke a je tu veľa projektov, ktorí je fakt kvalitní, ktoré sa budujú a ktoré sú už lídrami v tom danom sektore. Hej. Čiže to sú veľmi, veľmi pekné kojny, netreba sa hnať. Určite treba časť toho daného portfólia investovať aj do niektorých oldkojnov, do menších oldkojnov, ale mala by to byť veľmi malá časť vášho portfólia. Určite negemblujte so svojimi peniazmi na rôznych shitcoinoch, menších coinoch, malých market capov, keďže sa to nemusí z dlhodobého hľadiska veľmi vyplatiť. Je to príliš veľký risk proste dávať všetky peniaze do nejakých neznámých projektov a keď si pozriete rok 2017 2018, ale aj tohto roku proste veľa nových coinov vyšlo a proste zažili mínusové percentá, ak si neboli v nejakom príseli, čiže treba si na to dávať bacha. Dobre, Poďme teda na, na to, čo robí Bitcoin. Bitcoin prakticky stále sa snaží prelomiť tú danú spodnú líniu tej supportovej línie, poslednej suportovej línie. Ako som hovoril, vrchná hodnota toho daného supportu, toho, tej danej rezistencie, pardon, je na hodnote zhruba nejakých 19 600. Uvidíme, čo sa stane, ako prekonáme. Market je taký, nie taký nerozhodný, celkovo stále veľa traderov a veľa článkov a keď Chodíte na rôzne fóra, tak vidíte prakticky stále dve skupiny ľudí, ktorí sú zašor, ďalší sú za pam. fakt, že tento článok to dobre vystihuje, že aj tí tradery práve pri tejto hodnote 18 tisícky, 19 000 nie sú rozhodnutí, že ktorým smerom to pôjde. Fakt, že to je také všelijaké práve teraz hlavne skres toho, že Bitcoin má obrovský strašný pohyb smerom hore, čo čože úplne pozitívne. Um, te niektoré technické analýzy už prestávajú fungovať hlavne skres toho, že nemajú započítané v tých daných indikátoroch to, že keď keď sa spustí, a to je hlavne také zjavné pre kryptomeny, keď sa spustí FOMO, je úplne jedno, aká správa príde. Proste ten coin, ten daný coin bude pumpovať, či proste vám všetky ukazovatele ukazujú, že už je to na úplných topoch, on si bude pumpovať ešte ďalších x kvantum percent len skres toho, že je FOMO a že je ošiel na tom danom markete. To isté sa stáva teraz, to isté sa stávalo aj v roku 2017, ale máme tu veľkú podporu, hlavne te, teraz ku koncu tohto roka, s rokom 2017, alebo teda koncom roku 2016-2017, kedy sme sa prakticky dostali z takého bear marketu z roku 2014-2015. Polovička roku 2015 bolo také, že začal sa Bitcoin odrážať od svojich tých spodných hodnot, zhruba niečo okolo 200 dolárov a potom sa to ťahalo celý rok 2016 a začiatok roku 2017 začal byť pozitívny a to je presne tá veľká podobnosť, čo máme prakticky teraz. Celý rok 2019 sme sa ťahali, 2020 začal byť pozitívnejší, potom prišiel, prišla pandémia, celý market zase spadol smerom dole, ale celý rok 2020 je pozitívnejší, keďže sa by Bitcoin ťahá a stúpa smerom hore. A to isté bolo potom v roku 2017, kedy sme začali, alebo Bitcoin začal atakovať tie vrchné hodnoty predchádzajúceho all-time high, čož bolo na hodnote zhruba nejakých 1150 dolárov na začiatku roka 2017 prakticky mal touch alebo teda test tej danej hodnoty, bolo to ešte odmetnutie a teraz si myslím, že sme presne v tej danej fáze ako bola v roku 2017 alebo teda v prvom kvartáli roku 2017, kedy Bitcoin začal atakovať to svoj all time high prekonal ho, mal taký maličký fake out, potom bol prepad nejakých 30% od toho svojho high, ktoré zažil, 28 ak počítam tento week, tak to bude 30. Čiže to sú presne tie podobnosti. Že teraz atakujeme, môžeme prebiť tú danú hodnotu, môžeme výjsť oveľa vyššie než 19 600 dolárov, ale je to bez korekcie. Treba si uvedomiť, že je to bez korekcie a prakticky až v polovičke, až v druhom kvartáli, na konci druhého kvartálu roku 2017 Bitcoin fakt, že um, už nemal takú volatilitu, nemal také výkyvy, strašne výkyvy, ako to bolo uh, v prvom kvartáli, sme prekonali tú danú, uh, to dané all time high a prakticky odvtedy sme boli nezastaviteľní od hodnoty 1200 dolárov, uh, potom sme sa vyškrabali na úplne šialené hodnoty tej 20 tisícky a to sú presne podobnosti, ktoré môžu uh, nastať aj práve teraz. Uh, ja si stále myslím, že korekcia je potrebná, preto stále d budem dodržiavať alebo zatiaľ dodržiavam tú danú stratégiu, akú som si stanovil pred zo pár dňami. Predať všetky odkoiny na krátkodobom portfóliu, zatiaľ teda nekumulovať, čakať na to alebo teda sedieť si na peniazoch na to, kým Bitcoin spraví korekciu. Či tá korekcia príde na tieto hodnoty 11 000, 12 000, je to úplne jedno, kedy a na akej hodnote zažije Bitcoin korekciu. Keď prekonáme túto all-time high, ktorú máme, hej na tej zhruba 20 000, aj keď je to 19 600, vyšplháme sa na 25 000 a zažijeme korekciu 30 a odrazíme sa od tejto sportovej, alebo od tejto bývalej rezistencie a stane sa z toho support, vtedy začnem investovať, lebo proste nastane ten daný support, ktorý je podľa mňa potrebný a budeme mať líniu, že dobre, Bitcoin z predchádzajúcej rezistencie sa stal support a môže sa ťahať na nejaké šialené hodnoty 100, 300, 400, 500 tisíc za jeden Bitcoin, je to úplne jedno a preto potom už budem viac kľudnejší na to, aby som začal robiť investície aj čo sa týka rôznych altcoinov a kumulácie rôznych altcoinov. Čiže taká je moja aspoň teda zatiaľ stratégia fakt proste nie som a nechcem príliš mať zatiaľ také FOMO, čo sa týka nákupu a investovania do rôznych altcoinov a hlavne z toho, že keď Bitcoin spadne po tom úžasnom ráne, ktorý bez prestania, bez nejakej korekcie po 76% zažívame, tak proste ja nie som veľmi s tým žitý, aby som robil ďalšie, ďalšie investície do altcoinov. Hej, snažím sa fakt tie altcoiny dopredať. Dobre, ešte predtým jedna otázka, alebo teda odpoveď na jednu otázku. Niekto mi písal ohľadom FTX, že dosť sa mu tam ťažko, invest, dosť sa mu tam ťažko traduje, keďže začína, keď začínate, nevyužívajte FTX. Keď začínate ešte s tradingom, nemáte skúsenosti s rôznymi inými platformami, určite chodte na Bybit. Určite vám stačí či tradovať a zoznamovať sa s jedným coinom a to je Bitcoin alebo um, Ether a to vám všetko ponúkne Bybit a medzi Bybitom a FTX je, um, sú zo pár takých tých um, rozdielov na FTX vynikajúca vec pre skúsených traderov, lebo je tam fakt, že veľa altcoinov, ktoré sa dajú zobchodovať e, veľmi dobre. Ale jedna taká zásadná Väz medzi Bybitom a FTX je to, že máte tam dosť obrovský rozdiel na to, ako sa traduje na páku. Kdežto na Bybite máte izolovanú páku, čiže keď máte 1000 dolarovú hodnotu a otvoríte trade len v hodnote 100 dolárov pri 10x páke, nenastavíte si stopku, ste zlikvidovaní, prídete o tú danú stovku. Lebo tam majú izolovanú páku. Kdežto na FTX je to také hybridné, alebo je to taký hybrid medzi crossom a izolovanou pákou, kedy vy máte tam izolovanú páku, že si nastavíte, že 20X on bude obchodovať len z 20x, ale uh, viete prísť o kompletne celú hodnotu, keďže ten váš trade uh, bude držaný dovtedy, pokiaľ budete mať peniaze na vašom účte. Čiže je to skôr taký na FTX, je to uh, skôr cross a veľa ľudí si to mýli, veľa ľudí si to pletie a preto si treba dávať pozor. Hej, preto ja fakt, že neodporúčam celkovo, keď netradujete, nemáte skúsenosti, nemali by ste byť ani na Bybite, uh, mali by ste skúšať testovať rôzne stratégie, um, najprv uh, určite PayPal Trading. To je najdôležitejšia vec pre tých, ktorí začínate, aj keď viem, že je to obrovská, obrovská nuda, po prípade demo účet, ale pri tom demo -účte by ste mali byť, mali by ste mať presne ten mindset, že nie sú to len také nejaké peniaze, ale mali by ste to brať tak, že dobre, mám na demo účte 10 000 eur a idem s tým fakt tradovať, ako keby to bolo 10 000 eur a nie len nejaký kredit na skúšanie. Potom, potom získate tie dané, tie dané skúsenosti. Dobre, vyzerá to tak veľmi, veľmi nádherne, aspoň teda zatiaľ. Ja už mám otvorený trade, long trade na, na Bitcoin, hlavne skrz toho, že sme mali veľmi silný pohyb, plus na 4-hodinovke presne na tej. Na tej strednej úrovni, krásny signál veľmi nádherný signál, celkovo RSI nádherné odrazenie smerom hore, dúfam, že teda dôjdeme na a otestujeme tú 19600 a uvidíme, že či sa teda od nej odrazíme alebo nie, ale fakt teraz moje trading, môj trading vyzerá tak, že to posúvanie tej stopky je veľmi, veľmi tesné. Ak som v pluse, posuniem si tú stopku do plusu a veľmi, veľmi tesne si ju potom posúvam, aby som bral proste každý jeden profit, keďže ja fakt očakávam ten daný push smerom dole. Dobre, celkovo vidíme zmenu, alebo prečo tak Bitcoin môže úplne stúpať šialeným tempom vyššie a vyššie. Je to, že mainstream média sa začínajú vracať na Bitcoin, čo je takým pozitívom The tie stránka, ktorá ponúka rôzne dáta, rôzne informácie ohľadom blockchainu a ohľadom bitcoinu a ohľadom rôznych iných kryptomien, tak predstavila takýto chart, kedy poukazujú to, že koľko, je to sú to dáta z tých najväčších mainstream médií, Wall Street Journal, Bloomberg a tak ďalej a tak tých takých známych zahraničných médií, kedy každá zmienka o Bitcoine je zobrazená práve na tomto čarte a dosahujeme prakticky all time high. Stále viac a viac médií začína informovať a rozprávať O, o Bitcoine. A ja tu na chcem poprosiť našu uh, komunitu, keďže ja príliš veľmi nesledujem um, televíziu. Uh, dajte mi vedieť na Discorde, keď uh, či už na Teatrojke, Markize, Jojke, Prime, ČT1 a rôznych uh, iných správach začnú informovať o bitcoine. To bude znamenať presne rok 2017, kedy to úplne šialené, šialené FOMO, ktoré sme zažili od 10 tisícky po 20 tisícku, odštartovali práve média a retailery, ktorí prišli do marketu. Určite, keď začujete takéto správy, určite nám o tom dajte vedieť, alebo teda na Discorde príďte na Discord, tam sa toho rozoberá strašne veľa. Čiže dúfajme, že to všetko prakticky spustí rok to isté, čo v roku 2017, aj keď ja by som bol veľmi rád, stále tu budem rozprávať aby sme zažili nejakú korekciu a začali na čerstvo a veľmi dobre rok 2020 a dúfajme, že to bude obrovská, obrovská podobnosť s rokom 2017, ako som poukazoval predtým na tom danom čarte. Čo odštartovalo dnešné pozitívum a čo odštartovalo to, že Bitcoin začal stúpať okrem teda FOMA rôznych altcoinov sú práve aj takéto správy, kedy Wall Street Journal dal Bitcoin správy na prvú stránku ich novín a celkovo aj ich stránky, internetové stránky, čo je veľmi, veľmi pozitívna vec. Stále viac a viac ľudí, stále viac a viac médií začína informovať o Bitcoine, stále viac a viac inš, invest, inštitúcií začína investovať do Bitcoinu. Hej, pozrite sa na Wall Street Journal, tí začínajú o, in, rozprávať stále viac o krypte, kde rozprávajú o tom, že dosahujeme zase nové all-time high, alebo na nové rekordy, čo sa týka Bitcoinu. A to všetko práve takéto médiá, lebo toto nie sú médiá, čo sledujú práve inštitúcie. Inštitúcie si idú svoje inštitúcie, sledovali Bitcoin už dlhšie, vidíme tu PayPal, Grailscale, um, um, MicroStrategy, x kvantum ďalších spoločností, ktoré nebudú sledovať takéto správy aj hey, Wall Street Journal a podľa toho riešiť svoju investíciu. Práve takéto veci, takéto Wall Street Journal, Bloomberg, CNBC a ostatné iné médiá to sledujú len a len retailery a tí spústia obrovské FOMO. Inštitúcie nebudú spúšťať FOMO, inštitúcie budú investovať na to, aby zabezpečili Bitcoin pre svojich klientov, napríklad ako Grailscale a ich Trust Fund, takisto aj PayPal pre svojich klientov, ktorým ponúka investície do Bitcoinu, aj keď je to také, keď nevlastnite svoje kľúče, nevlastnite svoj daný Bitcoin, ale tak niektorým ľuďom je to úplne jedno. Proste inštitúcie tu budú, už keď sa poväčšine, väčšinou je to tak, že keď príde nejaký fond, keď príde nejaká inštitúcia, títo myslia na dlhodobo, tí sa nepozerajú na investíciu, že dobre, rýchlo flipneme nejaký ten bitcoin, zarobíme si nejaké milióniky a odchádzame. Oni sa pozerajú na obrovské, obrovské zhodnotenie toho daného kapitálu na dlhodobo. Pozrite sa na Majka Novogradca a jeho, jeho, fond alebo jeho spoločnosť, ktorá investuje už do Bitcoinu od roku 2016. Boli tu počas bull marketu, boli tu počas bear marketu a teraz zase začína viac a viac investovať aj jeho spoločnosť, aj Morgan Creek Capital, aj on začína viac investovať do Bitcoinu, aj napriek tomu, že sme na takýchto hodnotách. Je tu stále viac spoločností, ktoré prichádzajú a objavujú ten kryptomarket. Austrálska spoločnosť investičná spoločnosť, um tí prakticky majú v držaní vo svojom investičnom manažmente alebo investičnom fonde 73,6 miliardy dolárov, čiže úplne šialené množstvo peňazí sa rozhodli, že začnú investovať práve do bitcoinu alebo ponúknú ich svojim klientom. Čiže to sú presne také veci, že inštitúcie tu už máme a tých inštitúcií tu nie je ešte príliš veľa na to, aby sme vstúpali vyššie a vyššie, ale prichádzajú stále, stále v pektom tempe, čo sa týka inštitúcií. Retailery odštartujú tu úplné šelenstvo a vidno to prakticky aj na tých daných altcoinoch, kedy to určite nerobia inštitúcie, ale určite to robia retailery, čiže obyčajní ľudia, ktorí majú proste FOMO. A tu je taká zásadná vec, celkom zaujímavá vec pre mňa, že ja v roku 2007, ja už som tu dlho aj na YouTube, zrušili mi tri prakticky kanály, ale sa vráca Celkom tí daní ľudia z môjho okolia, ktorí začali investovať do Bitcoinu, keď som im hovoril, že už by nemali investovať nad 10 000, nech si radšej počkajú na korekciu. Vtedy bolo veľké FOMO. Každý začal investovať, lebo proste Bitcoin stúpal a robil šialené percentá v priebehu týždňa. Tak veľa ľudí investovalo pri tej 13 000, 14 000, 15 tisícke, potom keď sme drbli náspäť na 6 000, tak boli z toho frustrovaní a povedali, že dobre, odchádzame na tento market, nebudem predávať bitcoin e, za takúto cenu, neprerobím proste vyše 50% na mojich peniazí, e, nechám to tak, e, zabudnem na ňo a vrátim sa, keď bude na 15 tisícovej hodnote, na to, aby som ho predal, zobral si svoje peniaze, že neprerobím nič a odchádzam proste z toho marketu, nechcem e, krypto ani vidieť a teraz proste dostal som asi tri správy od e, takýchto ľudí, že hej, už Bitcoin je na takýchto hodnotách, e, trvalo to zo pár rokov, kým som sa dostal do plusu, ale som v pluse a e, hneď moja otázka, taká podpichovačná bola, no čo, predávaš a ideš preč? No nie, nepredávam, lebo teraz tu stúpa. A to je presne to, že treba brať profity práve v takýto čas. Treba si zabezpečiť aspoň časť tých daných profitov, aby ste sa dostávali k tomu bodu, aby ste stále mali nejaké peniaze na to, aby ste mohli kumulovať, lebo to FOMO a to šialenstvo tu príde, prichádza tu v cykloch, príde tu aj ďalší bear market a musíme byť pripravení aj na bear market, aj na bull market a stále by sme mali mať bokom nejaké peniaze. Toto je dlhodobá investícia, toto je dlhodobá hra, čiže tak sa na to to treba pozrať. A je mi len fakt smiešne, že veľa ľudí porušuje svoju stratégiu a pritom, keď si stanovíte nejakú pevnú stratégiu a ju dodržiavate, tak sa vám aj lepšie spí, aj lepšie to portfólio vyzerá, aj všetko vyzerá lepšie, čo sa týka vašej investície. Dobre, druhým spúšťačom, ktorým je práve dnes je to, že ITER 2.0 je potvrdený a spustí sa 1. decembra. Fáza 0 sa spustí 1. decembra. Potom to potvrám, mám taký pocit, že 7 dní, pokiaľ sa to všetko nakopne, ale je to obrovský, obrovský pozitívna vec. Celkovo, tí, čo sú veľmi, tí, čo majú veľmi radi ITre, e tak proste tie, tie posty, ktoré sú na Twitteri, sú neskutočne smiešné, neskutočné. dobré každý tam oslavuje to, že sa spustí konečne po tých dlhých rokoch očakávania, kedy mal prísť Iter e 3 2.0, keďže to nemalo prísť, alebo teda tá diskusia ohľadom hľadom e 2.0 nie je taká, že to vzniklo pred zo pár mesiacmi, kedy uh, sa začalo o tom viac informovať. ITER 2.0 mal prísť v roku 2016. Nastali tam nejaké chyby, nastali tam nejaké pro, uh, problémy a prakticky ITER uh, developeri sa rozhodli dobre všetky naše plány, všetko, čo sme mali vytvorené pre rok 2016, zrušíme a začneme to odznova, začneme k tomu pristupovať úplne ináč, keďže si mysleli, že tá tra transakcia alebo ten prechod medzi Proof of Work a Proof bude ľahký, no nebolo to tak, preto začali pripravovať tento ITR e tu pojinov úplne, úplne odznova a prakticky po 4 rokoch prišli s tým, že sa predsa len spustí a vyzerá to, že je to už realita. Čiže je veľmi pekné a je to realita, keďže som bol dosť prekvapený, akým brutálne rýchlým tempom sme prešli z nejakých 200 tisíc ítrov steknutých na vyše 655 tisíc itrov steknutých To bolo v priebehu, mám taký pocit, že jedného týždňa. Čiže je to veľmi, veľmi pozitívne vidieť a ako som informoval o tom nezabudajte Rocket Pool, Rocket nám bude ponúkať to, aby ste mohli stejknúť ten svoj Ether na do Ether 2.0 siete bez toho, aby ste museli byť vlastníkom 32 Etherov. tento Ether, ktorý bude práve tam stejknutý a to všetko ženie ten daný Ether smerom hore a ženie ho vyššie a vyššie každým dňom je hlavne skres toho, že minimálne 2 a viac rokov bude ten ITR stejknutý alebo pokiaľ sa ľudia dostanú späť k tomu danému ITRU aj k tým daným percentám, ktoré zarobili na tom danom stakingu, potrvá to vyše dvoch rokov, uvidíme, že ako sa im to podarí, ale očakávanie sú takéž 2, plus, 2 roky plus. Čiže to je taká tá doba, že viete, že 600. 55 tisíc ítrov je loknutých, nespraví sa s nimi nič a to všetko ženie cenu smerom hore. Dobre, mám tu ešte zo pár správ, ale o tých budem informovať až niekedy inokedy. Prajem vám pekný deň, lajkujte, šerujte, zdieľajte, vidíme sa v ďalšom videu, nech sa nám všetkým darí.